Mince z Hanušovského múzea boli prvé, ktoré sa spracovali do digitálnej podoby. Išlo o náročnú a presnú prácu v rukavičkách. Za mesiac sa podarilo spracovať 800 objektov. Pri snímaní najmä chrámov museli pomáhať dokonca aj bezpilotné vznášadlá. Ten kostolík v Umenom, asi najväčším predmetom v celom tomto projekte a jeho digitalizácia trvá niekoľko mesiacov. Digitalizácia znamená predovšetkým zachovanie artefaktov pre budúce generácie. Pre súčasníkov je to jedinečná možnosť sa ich aj takmer dotýkať, či otáčať i nahliadnúť dovnútra historických skvostov. Toto je napríklad srdce zvonu svätého Michala Archaniela zo skanzému Starej Ľubovni. Ten zvon, ktorý ste videli, musel byť zavesený zhruba asi v 1,5 metrovej výške, aby sa vlastne ten fotograf dostal vlastne z každého úhla na tie detaily, ktoré vlastne potreboval. Múzejníci museli doteraz pri dokumentácii a výskume historického predmetu používať lupu či mikroskop. Digitálny záber je tak flexibilný, že už nemusia. Približenie ich pustia aj do najmenšej škáry predmetu. Prvé objavy už sú na svete. Tu dnes aj prezentovaný globus, nevidel som také jedno poškodenie zo spodnej časti, takže teraz už vieme, že treba ho pripraviť na konzervovanie, prípadne reštaurovanie. Kliknutím na webovú stránku Prešovský samosprávny kraj sa návštevník dostane do zdigitalizovaných zbierkových fondov 7 regionálnych múzeí od Popradu po Medzilaborce. Bežný laik bude mať možnosť všetky tieto zdigitalizované objekty vidieť od 1.7. s tým, že je to 30% všetkých zdigitalizovaných objektov z celkového počtu 8124. S digitalizáciou zbierkových fondov kraj nekončí. Tentoraz bude spracovávať knihy, zachované historické texty i plagáty. Diana Murdziková, RTVS.